Milí návštevníci, miesto, na ktorom sa práve nachádzate, prešlo v priebehu rokov mnohými premenami. Zámer a výstavba kaplnky svätej Anny v Preselanoch úzko súvisia s reformami cisára Jozefa II. Jeho cisársky patent z roku 1784 zakázal z hygienických dôvodov pochovávanie zosnulých v intravilánoch obci. Nový preseliansky cintorín bol preto situovaný v extraviláne pri Kráľovskej ceste. Táto poloha bola zvolená strategicky, nachádzala sa mimo záplavového územia rieky Nitry a hĺbka podzemnej vody eliminovala riziko zatopenia hrobových miest. Samotná neskoro baroková pohrebná kaplnka s prvkami klasicizmu bola vybudovaná z tehál a kameňa v roku 1804. Jej vznik inicioval a financoval miestny rodák Michal Černiansky, ktorý pochádzal z chudobného rodu a pracoval v miestnom mlyne. Kaplnke odkázal sumu 1000 zlatých, z ktorej sa malo dlhodobo zabezpečovať financovanie miestneho chudobinca, ako aj plat pre kurátora a kantora. Černiansky zomrel v roku 1822 a jeho pozostatky sú uložené pod podlahou kaplnky. V polovici 19. storočia začala stavba vplyvom zanedbanej údržby chátrať. Zásadný zlom priniesol rok 1853, kedy bolo pozastavené kaplánske miesto vo farnosti, čím objekt prišiel o svojich správcov aj o financovanie z chudobinca. Do roku 1880 dospel stav kaplnky do havarijného štádia. Podľa správy geometra Adolfa Vogla bol krov zhnitý, severná strana sa oddeľovala od južnej a popraskanými múrmi zatekala voda do základov. Vtedajší farár Rudolf Peck inicioval zbierku na jej záchranu, no narazil na odpor a bojkot zo strany farníkov, ktorí opravu považovali za nemožnú. Kaplnka tak musela byť uzatvorená. Záchranu historickej pamiatky napokon v roku 1882 zabezpečil Matej Turčáni, vtedajší farár v obci Rumanová a príbuzný zakladateľa Michala Černianského. Všetky náklady na rekonštrukciu prevzal na seba. Počas oprav boli sanované múry, vymenený krov so strechou a interiér získal novú mozaikovú podlahu z dielne talianskeho majstra Angela Rossu. Patrocínium svätej Anny nebolo pri stavbe pohrebnej kaplnky v roku 1804 zvolené náhodne. Vychádzalo zo stáročného vývoja jej kultu. Svätá Anna bola v dobovej náboženskej tradícii uctievaná predovšetkým ako orodovníčka v hodine smrti, sprevádzajúca dušu do neba a zároveň ako patronka symbolizujúca kontinuitu rodu a bezpečie rodiny. Tieto atribúty dokonale zodpovedali funkcii sakrálneho objektu slúžiaceho na pohrebné účely pre vidieckú komunitu.